symbol veselosti, zábavy, hodovania a pitia. Také boli fašianky v minulosti a také sú v redukovanej podobe takmer vo všetkých regiónoch Slovenska i dnes. Fašiangové obdobie sa začína už v čase o 3 kráľov a trvá do Popolcovej stredy. Je v podstate obdobím prechodu od zimy k jari. Po ňom nasleduje čas 40-dňového pôstu. Na slovenskom vidieku v minulosti k fašiangom patrili neodmysliteľné zakáľačky, maškary a muzika. Mnohé dediny a osady si tieto obyčaje zachovávajú dodnes. Obec Dolná Súča srdečne pozýva všetkých priaznivcov dobrej zábavy na 10. fašiangové popoludnie, ktoré sa bude konať 18. februára 2012 na námestí v Dolnej Súči. O 13:30 príde na námestie fašiangový sprievod, konský záprah a masky. O 14:00 bude prebiehať ukážka tradičnej zabíjačky a predstavia sa aj gajdoši z Kopaníc zo Starého Hrozenkova, folklórny súbor Nezábudky z Drietomy, dýchová hudba Krásinka a folklórna skupina Latovec z Dolnej Súče, báječné ženy Senior klub z Dolnej Súče, mužská spevácka skupina Chotár z Hornej Súče a ďalší. Na námestí si návštevníci budú môcť zakúpiť tradičné zabíjačkové špeciality a o 20:00 sa uskutoční fašiangová tanečná zábava v kultúrnom dome v Dolnej Súči. Do tanca zahrá dýchová hudba Dubňanka z Českej republiky. Dňa 21. februára 2012 sa bude konať tanečná zábava s pochovávaním basy. Do tanca zahrá dýchová hudba Krásinka z Dolnej Súče.